Nové opatrenia proti šíreniu koronavírusu sú prísne, no vyučovanie na základnej umeleckej škole Desidera Kardoša nezastavili. Umelecké školy môžu poskytovať dištančné a individuálne vzdelávanie, zakázané je len skupinové vyučovanie. Preto 529 žiakov umeleckej školy Desidera Kardoša stále chodí do umeleckej školy, ale len na osobné konzultácie. Bez rozdielu, či na začiatku školského roku chodil školák na skupinové alebo individuálne vyučovanie. Tú časovú dotáciu, ktorú mala trieda, či už v tanečnom, výtvarnom, literárno-dramatickom odbore alebo v ateliéri multimediálnej tvorby, sme rozdelili medzi jednotlivých žiakov a tí si zaktualizovali rozvrh a chodia po jednom vlastne na konzultácie, dostávajú zadania, ktoré dopracovávajú doma a na najbližšom stretnutí ich znova prezentujú. Prezenčná výučba, ktorá je striktne individuálna, je doplňaná dištančným vzdelávaním. Rodičia majú vstup do školy zakázaný, so svojím dieťaťom sa musia rozlúčiť vonku. Triedni učitelia si chodia vyzdvihovať žiakov ku vchodu do školy v prípade, že sa to v čase trochu nestretne, tak majú k dispozícii žiaci telefónne číslo, ktoré môžu zavolať, ale ustálilo sa to. A dodržiavame teda jednak túto zásadu, aby sa nám nevytvárali zbytočné strety žiakov a rodičov a učiteľov. Pre rodičov, ktorí musia čakať najmä na tie menšie decka a nemôžeme ich pustiť do školy, sme postavili prístrešky, keď pršalo, tak sa to osvedčilo. Veríme a dúfame, že čo najdlhšie dokážeme udržať aspoň tento model vzdelávania. Umeleckej škole ani po jarnom zavretí a následnom prechode na dištančné vzdelávanie neklesol počet žiakov, čo riaditeľ Silvester Laurík považuje za úspech.